V rámci Komárňanských dní sa aj v tomto roku konal Deň otvorených dverí v Židovskom kultúrnom a spoločenskom centre Komárňanskej židovskej náboženskej obce. Pod názvom Spoločné dedičstvo bola otvorená putovná výstava o židovskom kultúrnom dedičstve Slovenska a Maďarska, ktorú je možné na Slovensku zhliadnúť po prvýkrát. A mi is itt vagyunk program, amit tavaly indítottunk, ami ennek a programnak egy újabb állomása, annak az elsődleges célja az volt, hogy az oktatási és kulturális intézményeken keresztül közeledjünk, második cél pedig az, hogy ezt az épületet kinyissuk. Érzünk egyfajta közeledést, ugyanakkor a másik oldalon... Program pod názvom Aj my sme tu sme oštartovali v Lani. Jeho cieľom je, aby sme sa približili prostredníctvom vzdelávacích a kultúrnych inštitúcií. Cítime určité približovanie, ale na druhej strane tu v Komárne ešte vždy prežívajú určité protižido nálady, ktoré v uplynulých 7-10 ročiach neexistovali. Myslíme si, že voči takýmto náladám sa vieme najlepšie postaviť vzdelávaním. Verím v to, že vo veľkej miere ju spôsobuje nevedomosť ľudí, aj preto sa snažíme o organizovanie takýchto podujatí. Ale existujú aj také krajné pravicové organizácie, ktoré sa aktivizujú v našom meste a okrem toho je nám nesmierne ľúto, že existujú aj také oficiálne miesta a verejné úrady, ktoré v Komárni poskytnú priestor takým programom, ktoré vzbudzujú nenávisť, často sú protižidovské a dokonca podaktoré odmietajú aj existenciu holokaustu. Myslím si, že voči takýmto podujatiam by mali vystúpiť všetci normálne zmýšľajúci ľudia, nielen my. My tu na miestnej úrovni vieme voči tomu urobiť to, že sa pokúšame o vzdelávanie ľudí, otvárame naše brány, hovoria s tým, že tu nie je nič, prečo by nás mal niekto nenávidieť. Chceme ukázať, že aj my sme rovnakí ľudia a hlavne to, že aj my sme tu. Popoludní sa uskutočnila zaujímavá prednáška budapešťanského historika Gábora Baláža pod názvom Kto sme my? Myšlienky o židovstve, v ktorej približili rozdiely medzi kresťanstvom a židovstvom, ako aj pre neznalých zrozumiteľným spôsobom vysvetlil tézy viery slúžiace ako základ židovského náboženstva. V rámci diskusie bola na dni otvorených dverí predstavená aj nová kniha profesora Komorovcieho pod názvom História židov v Maďarsku. Podujatie ukončilo premietanie filmu, ktorý predstavuje históriu židovskej náboženskej obce v Komárne. Pravidelne aktualizovaný program Židovského kultúrneho a spoločenského centra Menház nájdú záujemcovia aj na webovej stránke www.menház.sk.